Zaplať svadbu pre syna alebo dcéru patrí k tým príjemným povinnostiam rodičov. A u Kačalkov v Rybárpoli chystali odrazu dve svadby. Pre syna i pre dcéru. Mladoženích Dávid Kačalka, vedúci brigády socialistickej práce v bavlnárskych závodoch. Ešte netuší, akú rozlúčku s mládeneckým životom mu pripravili kamaráti. Jeho sestra Mária sa odteraz volá Valušiaková. Všetci štyria z jedného závodu. Dokonca ich brigády súťažia medzi sebou. Otec Kačalka sa teší dvom novým členom rodiny. Spolupracovníci doslova obsýpali novomanželov gratuláciami a darmi. Medzi najcennejšie iste patrí kľúč od nového bytu. Nuž tu je toľko dôvodov k radosti a veseliu. Ozaj dobrý začiatok šťastnej budúcnosti novomanželov, o akej rodičia ani nesnívali.